Rubikom slávny maliar obrázky si maluje. Ukazuje deťom, aké ročné obdobie tu je. Zubaté slniečko budí všetky kvietky, včielky smelo hlásia, že už prišli všetky. Vtáčiky súťažia, kto dá najvyšší tón. Jar už klope na dvere. Aby sme šli von! Na druhom obrázku žiari modré more. Slniečko sa smeje, je už celkom hore. Škola je dnes prázdna, smiech sa šíri svetom. Poď sa niekam kúpať. Ukazuje deťom, aké ročné